vaše hodnotenie zápasu? Bolo to veľmi ťažké, ale dali sme to. Bolo to stresujúce, lebo s Talianskou väčšinou to dáme, ale dneska sme to nedali. A prvý gól sme dali, potom Taliani dokonali ten obrat, 2-1, kde sa stala chyba? Stala sa chyba fanúšikov. Fanúšici sklamali mňa, jak kormidelníka, fanúšikov. Dal som to skoro dobre, ale chýbalo tomu trošku. A po zápase hymna veľký trapas? Áno. Čo sa to tam stalo? Vypískali sme ich, zaspievali sme si svoju hymnu. Aký trest by si zaslúžili organizátori za to? Určite by sme mali vyhrať. Nie po predĺžení, ale určite plné 3 body pre nás. No dobré, a za tú zlú hymnu, čo by zaslúžili organizátori? Aký trest? Lístky zdarma. Lístky zdarma pre všetkých slovenských fanúšikov. Iba pre slovenských. A ďalší zápas už nie zajtra, akú taktiku by si tu ušil? Slovenskú hymnu poprvé pustiť. Potrebujeme lepší fanklub. No fanklube bola chyba, hej? Áno, potrebujeme lepší fanklub, ktorý pozbudí hráčov, ktorí budú hrať naplno. Ale kým sa vyhrávali, tak sa fandilo. Som videl, že tam už pokriky, všetko bolo a potom to nejako nastavilo. Ale nebolo to až tak na takej úrovni, ktoré by trebalo. A budete aj zajtra na zápas? Mám lístky. Budete tu? Budete fandiť? Áno, berte ma do kamery. Pošťa nejaký pokrik. Slovensko! Hej, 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 hej.